Dobrý deň, my sme si pre vás pripravili projekt. Dovolte, aby som sa úvodne predstavil. Ja som Timotej, toto je Andrej a Dominik. My sme si pre vás pripravili projekt o vode a chceme vám povedať niečo o tom, že aké zvieratá pri vode žijú, prečo je pre človeka dôležitá a čo robí v horninách. Znázornili sme sa vodu, aby sme videli ako z vysokých hôr a kde vyteká a zafarbili sme ju atramentom, aby sme videli, ako vlastne ide. Teraz vidíme tu na také modré kvapky a to je vlastne tá voda. Vody sa začína z mrákov, zo zmraku prší a slnko potom to vyparuje. Ďalej by som chcel ešte niečo povedať o tomto jazere, čo sa vidíme. To jazero to môže byť hociaké jazero, môžete si vymyslieť, aký bude mať názov. Kamienky na spodku jazera, zvieratka, ktoré potrebujú mať jazero pre vodu, ale aj pre lovenie rýb. Ryby potrebujú zase jazero pre život a kačky tiež na lovenie rýb a na to, aby tam mohli plávať. Lebo to je vlastne keby taký vodný reťazec. Na spodku sú rastlinky, to také zelené trošku sfarbenie semien. Tuto vlastne vidíte malý salaš, ktorý vlastne predstavuje farmu, kde vlastne žijú rôzne zvieratka. Tu je vlastne krmivo pre nich, tu sa vlastne miesi múka a tu sa malo ešte pestovať obilie. Tuto vidíte rôznych ľudí, ktorí vlastne ako strážia túto osadu a ešte rôznych ľudí, ktoré sa o nich tiež starajú. Toto je taká ešte aj moderná farma, využíva ešte aj rôzne podzemné pramene, napríklad túto studňu. Tu sú ešte rôzne maličké hory a ešte rôzne lišajníky, alebo proste ešte kosodreviny. Ja by som chcel túto prezentáciu ukončiť tým, že vám Andrej pustí vodu, aby sme videli lepšie, ako to steká. Vidíme tu tú vodu a jak sa pekne vlieva až do jazera a vlastne máme aj potom odtok, kde sa vlastne ten kolobek, keby sa to vyparilo tadiaľto a jak sa ten kolobek späť vracia do oblakov a znovu prší. A znovu ten prameň môže fungovať. Na posledných hodinách biológie sme sa učili o vodnom ekosystéme, tak sme si my dvaja povedali, že aj my urobíme model vodného ekosystému. Máme tu rieku, v ktorej sú typické riečné zvieratá, napríklad tu môžeme vidieť šťuku, potom kapra a uhora. Tu môžeme vidieť bobriu hrádzu, ktorú obývajú traja bobry. Máme tu aj jazero, ktoré obývajú vodné vtáky, napríklad bocian, labuť a kačica. Máme tam aj typické vodné rastliny, čo sú napríklad lekná a pálky. Máme tu aj napríklad malú drobnú žabku, ktorá sedí na lekne. Znázornili sme tu aj zvieratá, ktoré sú na brehu. Máme tu svine, tu máme jeleňa, ježka a malého vtáčika na strome. Typické lesné stromy, napríklad jedľa a podobne. Máme tu aj huby, tu je dúbak a muchotrávka červená. Tu máme aj mach. Tu máme listnatý les, v ktorom sú myši, zajac a na brehu odpočíva výdra. Máme tu aj úkryt pre ňu a stromy, typické lesné. Všetky živočichy, na ktoré sme teraz poukázali, buď žijú vo vode, alebo sú na nej závislé. A napríklad aj také rastliny, ktoré sú na vode závislé.